Môžem vedieť, čo hovoríte, pes? Zbyňa Čaputová. My nerobíme zhromaždenie. Každý ide sám za seba, ideme spolu. Každý ide sám za seba. Pove, Slováci, do boja. Títo ľudia vedia, čo chcú. Jedu, natáčaj to. Tady sem. Chceme medzinárodný dialog ako zástupcovia vlády Slovenskej republiky. Ponúkam konštruktívne riešenia. Pozor. Pozor. Jožko. Dunaj pretiekol. Aj Gabčíkovo. Ne, dedo. Áno. Som ja dedo. Dedo. Ale ja som dedo. Vy ste babka. Ne, nenatočaj ma, ne. To je ich inteligencia. Dedo, nenatočaj ma, dedo. Ale ja som hrdý, že tento chlapec sa nehambí za túto zástavu. Bol som oboznámený s tým, že oni nás vidia. Ja som mu nazvaný občiansky tribunál. V každom prípade môžeme povedať, že Ruská federácia rešpektuje nás. Chceme im poskytnúť medzinárodnú ochranu, lebo to, čo robia Anglosáci a ďalší imperialisti, nie je v súlade s medzinárodným právom. Chceme komunikovať priamo s Vladimírom Putinom. Putin! Putin! Nás nedogonia. Do vej holi stojí strom zelený. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Demolátori! Ľudkovia, dajme si, my sme tu doma. My sme tu doma. Heja, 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 Slovensko. Poďte, poďte do holi. Iná milá hodina. Tak ja som spal celú noc na hlavi. Všetko ide proti národu slovenskému. Náš Ferko, hasič, záchranár, to je on čo? Ten dáva tomu grády šťavu. Máme spoločne, že nám chýbajú zuby. Áno, sme ako bratia. Ale ja nechýbajú zuby. Ukážte. Jemu tiež, ale dol aj hore. Takže poďme zbúrať moc SMP a použijeme mostíky si z toho. Áno, mostíky. Použím napríklad prezumpciu, nie nevinný, ale vinný si zločinec dokáže dnes. Áno, obor pán doktor Lavrinec, dobrá hlavička, je administrátorka stránky, občiansky tribunál, pani Markuška. Sú tu pekné ženy, tak teraz sa hambí, že? Mnohí ste za peniaze tam nasadení komentovať proti nám. Katastrofa. Áno. Prečo? Prečo? Lebo je to ako všade, to isté. Tak aj na Slovensku. A tu je ešte horšie. A vy ste za vakcinovanie? Nie, to je aká otázka. Oni vás budú riadiť, oni poví, sprav krok dopredu a ty ho spravíš. Zúčastňujem sa na týchto oných, ale toto je neskutočné ľudia, kde ste všetci. Naše úsilie bolo úplne zbytočné. Krúci. Už sa pozbie, už to už nie je normálne. Považská Bystrica bude na vás hľadať. Považská Bystrica sa zúčastňuje pravidelne. Kooperovali sme, ale vystupovali sme jednoznačne ako povstalická vláda partizánskeho štátu. Vykonávali sme účinné prostriedky napraviť. Nepriateľ má absolútnu presilu, takže nemôžeme ísť proti ním s majoritou občanov, aj keď odhodlaných fyzikálnou silou. Pridajte sa, pomáhajte ako môžete, budeme k vám milosrdní. Máme alternatívne falošné profily, falošnú stránku. Nepriateľ nás nepodceňuje. My nemáme prezidentku, my sme ju nestanovili. Včera som zažil jeden z najkrajších dní môjho života. Uvidel som odrazu stovky ľudí. Skoro ma to viedlo k slzám šťastia. To vystrihnú melačovky teraz. Pocítili extázy. Áno, ja som pánom a ty budeš poslúchať mňa a tak ďalej a tak ďalej.
Facebook napísané, kliknúť na to a dostanete sa na skutočný náš Facebook. Do pani prezidentka, dojde vám tu veľká kontrola? Nie je to žiadna prezidentka. Ty striga v paláci, stavné. A nedáva ich k súdu. Áno. Prenes si na auty, Magor. Áno. Dovidenia. Takže uvedomte si, že naši psi a ja, že som pokud v parlamente.